Stylové prekážky sú tradičnou súčasťou prekážkových behov a aj v tejto kategórii sú prekážky, ktoré nesmú chýbať ani na našom angličáku. No Pneuslave medzi ne nepatrí. Ten patrí do kategórie príďte si ju vyskúšať na angličák, alebo si ju vyrobte doma a príďte pripravení. Naši predkovia by sa asi pousmiali a s ľahkosťou by išli nabrať ďalšie zásoby vedier vody. No my sme angličák a pneumatiky sú naša pasia. A raz a opäť, nie je to vôbec také ľahké, ako to na fotografiách vyzerá. Že ako dlho ich treba nosiť? Veď toto. Cieľom prekážky je prejsť vytýčenú trasu z Pneuslave na pleciach od začiatku až po jej koniec. Ide o povinnú prekážku pre verziu OCR Profi a OCR Training. Vo verzii Fun si ju môžeš vyskúšať, alebo ju môžeš s úsmevom obísť a nechať tak. Tešíme sa na vás, angličáci.